Grécko-katolícka cirkev na Slovensku si v tomto roku pripomína 15. výročie od jej povýšenia na metropolitný stupeň. Niekoľkodňové oslavy významného jubilea sa uskutočnili v závere januára v Prešove. Zakončené boli slávením svätej liturgie v gréckom jazyku v katedrále svätého Jána Krstiteľa v Prešove, ktorej predsedal vladyka Manuel Nin, apoštolský exarcha z Grécka. Vladyka Manuel Nin pochádza zo Španielska a je členom rehole benediktínov. V takmer 11 miliónovej krajine s len 1,22% katolíkov medzi obyvateľmi stojí na čele gréckého apoštolského exarchátu od roku 2016. Jeho cesta na výročie Prešovskej metropolie nebola jeho prvou návštevou Slovenska. Questa è già la quinta o sesta volta che sono in Slovacchia. L'ultima volta era per la visita di Papa Francesco e poi ero venuto diverse volte a Košice perché alcuni seminaristi ungheresi ma dalla Slovacchia studiavano a Roma e sono stato rettore del Collegio Greco di Roma per 17 anni. Quindi quando erano ordinati a Košice venivo per le ordinazioni, quindi in quel momento c'era anche un volo diretto Roma-Košice. Poi ho visitato anche Prešov quando ero qua le altre volte, quindi per me un po' tornare a un posto e soprattutto un posto dove ci sono persone conosciute e questo è molto bello. Východný katolícky exarchát existuje už 100 rokov. Zrodil sa po príchode východných katolíckych utečencov z Turecka. V súčasnosti má dve farnosti. Jednu v Aténach v katedrále, ktorá je farnosťou, a druhú na severe 450 km vzdialenú v malej dedinke nedaleko Solúna. Exarchát tvorí biskup a 8 kňazov. Aktuálneho gréckeho exarchu spája so Slovenskom ešte jedna vec. Sì, seguo un po' la vita della Chiesa greco-cattolica in Slovacchia per interesse personale, per la vita della Chiesa orientale cattolica d'Europa, ma anche per un fatto molto concreto, perché a Grecia, all'esarcato apostolico di cui sono vescovo, il vicario generale è un sacerdote di Prešov, padre Peter Fuccio, quindi questo mi vincola, mi lega molto alla vostra Chiesa. E attraverso padre Pietro seguo un po' le notizie, come va, problemi, progressi della Chiesa greco-cattolica slovacca. Quindi non è per me una cosa lontana, ma è una cosa molto vicina che seguo con interesse. E devo dire che la mia impressione dalla prima volta che sono venuto, che erano 2006 o 2007, per un'ordinazione a Košice, fino ad oggi, e ho l'impressione di una chiesa molto viva e vivace, cioè una chiesa che vive, che celebra i sacramenti, che annuncia il Vangelo di Gesù Cristo. È una chiesa che, come tutte le chiese, ha i suoi problemi sicuramente, ma anche, diciamo, grazie a Dio e alla forza dello Spirito Santo, una chiesa che cresce, che annuncia il Vangelo e che cammina. E questa è una cosa molto, molto bella. Slovenský grécko-katolícky kňaz Peter Fuča sa stal protosynkelom, teda generálnym vikárom gréckeho apoštolského exarchátu v roku 2022. No v Grécku pôsobí už 6. rok. Do novej funkcie bol vymenovaný po tom, čo 4. septembra 2022 odišiel do večnosti jeho predchodca, protosynkel Stefan Maragos. Do Grécka som sa dostal takým netradičným spôsobom. Tým, že stále moja túžba bola ísť na misie, tak mal som takú túžbu ísť niekam von. Preferoval som nejaké africké štáty, ale raz si ma zavolal vladyka, otec arcibiskup Jan, ktorý mi povedal, že je taká veľká potreba kňazov do Grécka, kde vlastne je naša maličká komunita grécko-katolíkov. Či by som nemal záujem, a ešte tak vtipne dodal, že je to blízko pri Afrike, ak by si chcel odbehnúť. Tak hovoril som, áno, ak je taká potreba, prečo nie. Grécky jazyk som vtedy tak neovládal, ale
Postupne som sa učil, či už tu na Slovensku, cez nejaké rôzne prednášky. Ale keď som prišiel do Grécka, tak Vladika Nin ma poslal na univerzitu, kde som študoval asi 2 roky. Exarchát v Grécku tvoria 3 komunity. Grécka, ukrajinská a chaldejská. Ukrajinskú komunitu tvoria východní katolíci, ktorí prišli do Grécka najmä po páde komunizmu na Ukrajine. Chaldejská komunita, Sýrčania, sú východní katolíci tiež sýrskeho obradu, ktorí prišli do Atén zo Sýrie a Iraku, utekajúc pred vojnou. Väčšina z nich sú utečenci, ktorí prišli do Atén. Pastoráciu tak charakterizuje pohostinnosť voči prisťahovalcom a utečencom. Je to maličká cirkev, tým, že v Grécku je 97% pravoslávnych. Tie zvyšné percentá sú je katolická cirkev, protestantská cirkev a neveriaci či moslimovia. Táto cirkev je špecifická tým, že teda naša, grécko-katolická, že pochádzame z Konštantinopolu, a vlastne v Grécku sme približne 100 rokov. Teraz sme nedávno oslavili 100 rokov. Máme 2 farnosti a 8 kňazov. Trpíme veľkým nedostatkom kňazov, lebo mnohé farnosti, ktoré máme, sú nefunkčné z dôvodu, že nemáme kňaza. Zaujímavosťou je, že všetci grécko-katolíci, ktorí vlastne teraz žijú, to sú tí rodení Gréci, či kňazi alebo sestry pochádzajú z jedného ostrova, ktorý sa volá Syros, kde je viacej katolíkov ako pravoslávnych. Ja pôsobím v Aténach, kde máme centrálny chrám, kde slúžime po grécky, ukrajinsky, keďže máme veľmi veľa Ukrajincov, a po arabsky. Máme veriacich z Iraku, Iránu, Sýrie. Ja osobne som aj v jednom kláštore, v monastieri, kde máme posledné 4 sestry. Naša cirkev má veľkú školu, kde sa staráme o deti s rôznymi postihnutiami. A máme aj jednu veľkú nemocnicu, ktorú založili naše sestry. Oproti ostatným grécko-katolíckym cirkvám, ktoré síce slávia grécku, teda byzantskú liturgiu, no zväčša nepestovali gréčtinu ako liturgický jazyk. Grécki katolíci byzantského obradu slávia svoje bohoslužby po grécky. Už prvé roky pôsobenia v Grécku dali otcovi Fučovi poznať rozdiel v mentalite miestnych veriacich. Mentalita je odlišná ako tu na Slovensku, z toho dôvodu, že aj keď všetci a verejne vyznávajú, že sú veriaci, a nemajú problém sa, ja neviem, prežehnať na ulici, v autobuse, alebo tak, či mladí, či starí. Čo sa týka chodenia do chrámu, je to dosť slabé. Oni majú taký štýl, že prídem do chrámu, zapalím sviečku, som tam 10 minút, pomodlím sa a odchádzam. Áno, je to troška pravoslavný tým, že vlastne aj naši sú nasiaknutí týmto prostredím. Teraz veľkou výzvou sú utečenci, ktorí vo veľkom prichádzajú k nám. Nie sú to len Ukrajinci, ale skôr z tých arabských štátov. A začíname aj s nimi robiť nejakú takú evangelizáciu. Pozitívom je to, že mnohí sú otvorení na evangelizáciu. V gréckej cirkvi je zaujímavosťou to, že je trošku, ako som hovoril, je rozdielna od tej našej. Pokiaľ naša cirkev, tá katolícka, vychádza von medzi ľudí, grécke cirkvi čakajú, že ľudia prídu k ním do chrámu. Nevychádzajú von. To znamená, naša cirkev síce má charitu, ale ktorá pomáha ľuďom v núdzi, ale ináč tam niečo taká ako pomoc cirkvi pre nejakých utečencov a tak neexistuje. To je ten taký štýl, že kňaz čaká v chráme, kto príde a toho evangelizuje tomu vysluhej sviatosti. Po svätej liturgii v gréckom jazyku pokračoval program dňa v priestoroch grécko-katolíckej teologickej fakulty v Prešove prednáškou vladyku Manuela Nina na tému Svätý Efrem Sýrsky, básnik a teológ. Profesor Nin je medzinárodne uznávaným odborníkom na sýrsku spiritualitu. Prednáša na viacerých pápežských univerzitách a je spoluautorom monografií a článkov o svätom Efrémovi. Penso che un autore Sant'Efrem molto attuale in quanto è un buon teologo, quindi parla di Dio, parla di Cristo, parla della Chiesa, parla della vita cristiana.
e lo fa in un linguaggio poetico, il che nel momento attuale penso che può essere molto utile, avvicinare le persone attraverso un linguaggio musicale anche sicuramente, ma soprattutto poetico. Efrem è un poeta teologo, teologo poeta, quindi penso che l'attualità, oltre all'annuncio della fede cristiana, del mistero di Cristo, questo approccio direi poetico bello è un fatto importante per tutti noi.